Dobrý deň, vítajte pri počúvaní tradičných správ a komentárov. Opäť s Petrom Kršiakom. V tejto chvíli vám máva spoza techniky a Boris Koroni spoza mikrofónu. Dnes sme si pre vás pripravili dva komentáre. Prvý bude z domácej politickej scény. Konkrétne ide o blog, ktorý sme objavili na portáli denníka Pravda a nesie názov Bielik, Mezenská a TA3. Pri TA3 Bielikovia Mezenskej som levitoval. Nadnášali ma zdesenie, obava, úžas, údiv a obdiv. Mezenská nerovná sa hulvát a alkoholik ako slota. Naopak, ona je kultivovaná, jemná a príjemná dáma. Keby som bol mladší, urobil by som všetko preto, aby som si ju získal a ponúkol jej svoje pravé rameno. Vyznal som jej svoju lásku, už len čakám, kedy ma požiada o ruku. No, žarty bokom. Bol som zdesený z Bielika. Úžasnutý, nie prekvapený z verejne vyjavenej a už známej pravdy a odvahy a neohrozenosti Heleny Mezenskej. Po celý čas v obave, ako to celé dopadne. Priam som trpol a očakával, že Helena Mezenská demonštratívne a manifestačne vstane a odíde. Nestalo sa ani po opakovaných vyhrážkach moderátora, že predčasne ukončí reláciu. To by bol škandál na N2 Bielikov a TA3, nie pani Heleny Mezenskej. Premkli ma úžas, údiv a obdiv, že tá krehká, drobná a jemná žena sa nenechala vyviesť z rovnováhy, odolala manipulácii, podsúvaným lžiam a statočne čelila objednanej inkvizícii až do konca súdneho pojednávania. Ak by som bol za daných okolností respondentom tejto relácie, pokorne priznávam, že by som Bielika sfúkol ako púpavu aj za jeho ostatné výkony profesionála a bez zaváhania odišiel. Moja spontánna reakcia bez prípravy: Helene Mezenskej rozumiem viac, než si kto o mne myslí. Bola úžasná. Je na mieste otázka, už je všetko